Ahojte priatelia, tak dneska natáčam video, lebo tu mám jednak takúto obrovskú dodávku na preverenie a jednak ma veľmi zaujalo, že je to rok 2015, má to 500 000 najazdených kilometrov a fakt ma veľmi zaujímalo, ako bude vyzerať auto s 500 000. Samozrejme nejaké chyby sa tu našli, hlavne čo sa týče korózie, môžeme si to ísť ukázať. Sú niektoré miesta, ktoré už začínajú kvitnúť, čo je na crafteroch celkom bežná záležitosť, o nich veľmi ľúbili hneď. Interiér veľmi pekný zachovali, nevysedený, nevyšúchaný, veľmi pekný interiér. Čo sa týče lakovania, tak pravdepodobne toto auto trafilo z vodidla, takže v tejto výške do pol pása zhruba máme tam dosť tmelu. Aj na oboch lemoch prejav tej opravy časom hrdza už sa tu naskytuje, boj s hrdzou je veľmi zložitá záležitosť. Nákladový priestor vyzerá takto. Čo sme pozerali aj znútra, tak nevyzerá, že by celé tie bočnice sa menili. Vyzerá to len na opravu byť, ale není to vôbec špatné na 500 000 km, musím povedať. Najviac ma to ale potešilo tu. Auto je po technickej stránke úplne super. Streky majú super hodnoty, DPF je v poriadku. Motor nemá žiadne veľké úniky, samozrejme nájde sa tam niečo. Z nejakých hadíc som tam videl také mierne slzenie, ale na 500 000 km ten som prekvapený z toho. Vzduchový už videl aj lepšie časy. Svetla 2.15, obe ako je rok výroby auta. A máme samozrejme aj nosné časti, tie výstuhy vpredu pôvodné. Takže ja som veľmi prekvapený z tohto auta. A ak teda klient sa zmierí s týmito prahmi, čo začínajú hrdzavieť, a s tým, že vlastne tu bolo do polky to auto opravované, tmelené, lakované, tak si myslím, že môžeme ho kľudným svedomím doporučiť. Keďže podvozok karoséria je zdravá podľa kontrol, tak nemusíme tam nejaké stresy z toho robiť, z nejakého lakovania, alebo tieto dlhé dodávky proste vždy sú lakované a tmelené. Horšie bude s tou hrdzou, či sa zmierí klient, takže tešíme sa, že celkom to fajn dopadlo a uvidíme sa na budúce s vami pri ďalšom aute. Tak čaute.